Vítajte pri ďalšom dieli podcastu spoločnosti Superdrive a ja som veľmi rada, že do dnešného dielu prijal pozvanie Adam Bohuš, špecialista značky BMW. Ahoj Adam, vitaj. Ahoj, ďakujem pekne. Tak dneska sa spolu porozprávame o elektromobiloch, porozprávame sa o všetkých alebo o rôznych asistenčných systémoch, ktoré nám v autách dnes pomáhajú a budeme sa špeciálne teda baviť o vozidlách BMW, ktoré už dlhodobo patria k lídrom v rôznych technologických vývojoch a nových prvkov. Ja možno začnem takou úvahou z časti a otázkou z druhej časti. BMW má už dlhé roky taký známy slogan, že prináša radosť z jazdy svojim vodičom. Ja už veľa rokov sa tomu teším. Ale mňa zaujíma, či pri tomto trende vlastne, keď tie auta majú už čím ďalej tým viac rôznych asistenčných systémov, ktoré robia mnoho vecí za vodiča, obmedzujú častokrát aj to ako keby samostatné šoférovanie, že či sa ešte stále môžeme tešiť na tú radosť z jazdy, keď tie auta sú už také inteligentné a robia veci za nás. Z môjho pohľadu určite áno, ten slogan radosť jazdy alebo po novom Freude Fanfaren stále platí. Tie asistenčné systémy vo vozidle nie nevyhnutne obmedzujú toho vodiča, ale skôr ho podporujú v rámci tej bezpečnej premávky, v rámci znižovania rizika nehôd, zvyšovania prípadného komfortu a podobne. A keď sa pozrieme na dnešné autá, v porovnaní možno s autami pred 10 rokmi, vedel by si vypichnúť pár takých najväčších rozdielov, čo tie autá dokážu teraz a nerobili predtým? Z pohľadu slovenského trhu ten najväčší rozdiel asi nastal v digitalizácii, čiže možno nie priamo auto ako také, ale tie služby, ktoré k tomu autu patria. Čo je možno nejaká vzdialená kontrola toho vozidla, vytváranie a ukladanie si svojich osobných nastavení do profilu vodiča, do cloudového prostredia a možnosť zdieľať si tento profil aj medzi viacerými vozidlami. Jazdne to BMW z pred 10 rokov a súčasné stále bude, ako sme spomínali, o tej radosti z jazdy, o tých jazdných vlastnostiach a zážitkoch. Tak ja hlavne dúfam, že BMW neprestane vyrábať auta so zadným náhonom, lebo to už vyzerá byť taký ojedinelý nedostatkový tovar skoro. To dúfam aj ja. Paradoxne aj pri elektromobilite tie auta so zadným náhonom stále v ponuke sú a vyzerá, že aj do budúcna ďalej budú. Myslíš si, že vodiči pri týchto inteligentných autách robia menej chýb, respektíve tie auta naozaj pomáhajú zabraňovať nehodám z chýb vodičov? Zabraniť nehode je preto auto niekedy zložité, lebo vždy sa odvíjame od toho, že to auto používa nejaký spôsob senzorov, nejakých snímačov, ktoré majú nejaký svoj určitý dosah, majú svoje limity, čiže není to všemožné. A skôr by som to videl tak, že také tie chyby z nepozornosti vedia tie auta a tie asistenčné systémy odfiltrovať. Hej. Či už sa bavíme o nejakom tom sledovaní mŕtvého uhlu, čo sa veľakrát stane, že človek prehliadne to vozidlo v tom mŕtvom uhle. Po prípade jednou z takých noviniek, čo z môjho pohľadu je veľmi dôležité, je výstraha pri vystupovaní z vozidla. Hej, kedy to auto vlastne využíva ten istý radarový snímač, ako je pri sledovaní zmeny jazdného pruhu, aby videl, či sa blíži vozidlo, cyklista, po prípade teda motorkár a vodič mu omylom teda neotvoril dvere do tej jazdnej dráhy. Výborné. A to vlastne sledujú tú potenciálnu hrozbu zo zadu len, alebo aj spredu? Síce vodič by to mal vidieť, ale keďže sme často rozptýlení. Spredu by to mal vidieť, ideálne aj v spätnom zrkadle to by mal vidieť, ale môže sa stať samozrejme, že človek prehliadne, alebo zrovna sa pozrie do toho spätného zrkadla, kedy je zase ten účastník v tom mŕtvom uhle. Preto sa využíva teda ten radarový senzor v zadnom nárazníku, lebo to je to najkritickejšie aj v prípade, ak by došlo k tomu nárazu, lebo keď mu otvoríte do cesty tie dvere sa v určitom bode zastavia. Keby sa to dialo naopak, tak tie dvere zase zavrú vás. Áno, okej. To teda nechceme. To nechceme.
No a keď vlastne tie autá majú už naozaj že nové systémy, ktoré neboli v minulosti, ako sa vodiči z tvojho pohľadu snažia naučiť naozaj dopodrobná to, že čo tie ich auta dokážu, čo za nich všetko robia, pretože ja sa často stretávam s tým, že vodiči nevedia povedať aj pri autách BMW alebo iných nových autách, že či to ich auto zastaví do prekážky, alebo iba pípa. A to sú veci, ktoré ja napríklad neviem, aký vy k tomu máte prístup, že či ľudia si študujú manuály, alebo im to podrobne vysvetlíte vy. Štandardne pri odovzdaní nového vozidla robíme nejakú inštruktáž, či už k ovládacím prvkom, po prípade prechádzame si aj tie asistenčné systémy. Už záleží aj od toho konkrétneho zákazníka, čo ho zaujíma, po prípade, či je to pre ňoho prvé BMW alebo už niekoľké v poradí. A samozrejme, auto má k dispozícii návod na obsluhu. Je to super čítanie. Ale ľudia nečítajú návody, to vieš. Bohužiaľ, dozvedia sa tam veľa zaujímavých informácií. Zároveň auta majú v sebe integrované návody na obsluhu. Čiže pre takéto rýchle vyhľadanie si tých informácií práve ten integrovaný online návod je fajn v tom, že stačí zadať to kľúčové slovo, po prípade, keď viem, čo hľadám, možno je pre mňa to BMW nové, nepoznám ten konkrétny výraz, aký BMW používa, dá sa vyhľadávať podľa obrázkov, dá sa nájsť vlastne tá cesta k tomu, aby mi to auto vysvetlilo, čo ten systém je, na akom princípe funguje, po prípade, aké má obmedzenia. A zároveň BMW na svojom YouTube kanáli zverejňuje tzv. How-to videá, ktorých je tam aktuálne už asi stovky tých videí. A dopodrobne vlastne vysvetľujú tie jednotlivé zase funkcie, asistenčné systémy, v akom princípe fungujú a podobne. No to veľmi chválim. To veľmi chválim, pretože presne keď ľudia nepoznajú tie svoje autá, tak v podstate to môže vzniknúť, alebo môže to viesť aj ku krízových situáciách. Určite tak? Áno. Z môjho pohľadu stále takou novinkou je ešte používanie ručnej brzdy, elektronickej, nie mechanickej, kde možno niektorí vodiči alebo možno aj spolujazdci netušia, že pomocou tej elektronickej ručnej brzdy vedia to auto zastaviť. V prípade nejakej núdzovej situácie, nejakých zdravotných ťažkostí a podobne. Takže toto možno sú také nuancy, ktoré vychádzajú z toho vývoja. Presne tento príklad, napríklad my trénujeme, my to ukazujeme na našich tréningoch školy Šmiku, že vlastne keď je vodič a spolujazdec, tak spolujazdec zatiahne tú elektronickú ručnú brzdu a krásne vidia, ako to auto sa nerozhodí a pekne zastaví. Presne tak. Je jedno, na akom povrchu to auto je jedno, či je na povrchu s nízkou, s vysokou adhéziou súčasne. A pekne do brzdí, do zastavenia v kombinácii ešte s núdzovým volaním, ktorý je teda v Európskej únii povinný vo vozidlách. Priamo po zastavení vozidlo odomkne, zavolá tú pomoc tak, aby to bolo pre tú posádku čo najefektívnejšie, čo najrýchlejšie aj v tej stresovej situácii. Samé auto volá pomoc. Ja. Super. A to funguje už aj na Slovensku? Nie je to nejaká novinka v Nemecku na ceste? Funguje to aj na Slovensku. Funguje to či už na tom princípe toho automatického zavolania, kde bude trigger to, že vozidlo sme zastavili núdzovo, po prípade cez nejaký crash senzor, ak to auto identifikuje ten náraz, vystrelí airbag, zase volá automaticky pomoc, ale zároveň je možné si aj manuálne privolať tú pomoc pomocou tlačítka vo vozidle, bez toho, aby človek musel hľadať telefón, vytáčať nejakú tú záchrannú službu alebo podobne, stačí mu otvoriť dvierka, stlačiť a rovno sa dovolá pomoci. Mňa už dlhodobo vieš, čo trápi. A nie pri autách BMW, ale všeobecne myslím trend v automobilovom priemysle, že hrozne veľa ovládania auta sa dáva do displejov. Ja rozumiem, že je to aj možno z hľadiska nákladov a efektivity výroby a podobne. Je to proste tak dané, tam smeruje vývoj. Ale už sa ozýva dosť dlho aj dosť veľa hlasov, že tie fyzické tlačidlá naozaj chýbajú a ten displej je komplikovaný na ovládanie pri jazde, kedy to proste je ťažké trafiť, ten správny, tú ikonku alebo gombík. Tak toto ako vidíš z hľadiska BMW, že akým trendom, akým smerom sa uberá?
Rozumiem týmto obavám do určitej miery. A ten trend je skutočne taký, že veľa tých fyzických ovládacích prvkov sa presunulo do displejov. Na druhú stranu tomu výrobcovi áno, šetrí nejakým spôsobom možno náklady na tie samotné ovládacie prvky, ale zároveň umožňuje väčšiu flexibilitu aj v rámci životného cyklu toho vozidla vylepšovať to samotné digitálne rozhranie, po prípade pridávať nejaké dodatočné nové funkcie aj po tom, čo si zákazník to vozidlo zakúpil. Takisto treba povedať, že hoci máme ovládanie klimatizácie aktuálne integrované v tom centrálnom displeji a je teda dotykovo ovládané, tá klimatizácia má nejaké svoje inteligentné funkcie a dokáže porovnávať rozdiel medzi vonkajšou vnútornou požadovanou teplotou a nielen teda automaticky sa ju snaží dosahovať, ale využiť po prípade vyhrievanie sedadiel, vyhrievanie volantu alebo ventiláciu sedadla tak, aby sa spúšťali automaticky hneď ako človek do vozidla nasadne. Toto sa dá? Toto sa dá, toto funguje vlastne automaticky s prepojením tých nastavení, tých profilov vodiča, ako som spomínal, kedy ten daný používateľ, vodič, vie tomu autu povedať aj tú svoju preferenciu. Môže si to samozrejme vypnúť, pokiaľ vyslovene má záujem si to zapínať podľa seba, podľa svojej chuti, ale môže to nechať aj na to auto a podľa toho, ako to funguje v tom bežnom používaní, mu vie zase povedať, že používaš to príliš často, radšej menej, alebo zase naopak. Fajn, tak to je dobré. To je dobré, keď vlastne to auto naozaj dokáže ešte aj o tomto rozhodovať a ja nemusím zapínať napríklad klimatizáciu cez ten displej, ale sama sa spustí. Super. Presne tak. Ako keby ten cieľ je, aby to auto vedelo identifikovať, kto ide šoférovať, aká je tá jeho preferencia nastavení, či už tej klimatizácie, asistenčných systémov, sedadla a podobne. A to auto sa pripravilo už v tom procese, kedy k nemu človek prichádza. Toto súvisí možno aj s využívaním digitálneho kľúču, čo je relatívna novinka ešte. BMW využíva technológiu Ultra Wideband, kedy pomocou triangulácie dokáže vozidlo identifikovať pohyb toho telefónu okolo vozidla, vie identifikovať teda, či sa blíži, či ide nastupovať a po prípade kto s tým digitálnym kľúčom, lebo dá sa aj zdieľať. Hej. Wow, tak toto už je mimo môjho vnímania, čo všetko sa dá. Super. A ja sa opýtam, jedna z vecí, ktorá sa nám na BMW dlhodobo páči, aj na našich tréningoch školy Šmiku, je, že sa tam dá vypínať ešte trakčná kontrola. Tak s týmto ako? Aké sú plány s touto možnosťou? Zatiaľ nemám informáciu, že by sme o túto možnosť mali prísť. Dokonca aj v čisto elektrických autách je stále možnosť nejakým spôsobom upravovať či už teda stabilizáciu alebo trakčnú kontrolu samotnú. A vďaka Bohu, pre tých, ktorí máme radi športovejšiu jazdu, je to fajn funkcia. No dobre, teraz sa porozprávame trošičku o tých elektrických autách. Vedel by si tak nejako jednoducho povedať, aký je rozdiel, aký je rozdiel medzi teda jazdou v spaľovacom motore a v elektrickom? Rozdiel je určite v tom, ako človek vníma výkon toho vozidla, keďže elektrické auto, elektrický motor má okamžitý nástup krútiaceho momentu a výkonu. Netreba čakať na nejakú prevodovku, na nejaké turbo a podobne, čiže ten nástup výkonu je tam relatívne rozdielny. Zároveň toto už do budúcna nebude tak úplne platiť, lebo z triedou vozidel, tzv. Novej klase, novej triedy vozidel, prichádza nová riadiaca jednotka, tá sa nazýva Heart of Joy, srdce radosti, ktoré pomocou softvéru vytvoreného priamo v BMW Performance Control dokáže riadiť všetky režimy tej jazdy od akcelerácie, rekuperácie, prechodu do plachtenia a funguje to de facto tak, ako na spaľovacom aute. Aha, čiže tam nebudú tie výrazné akcelerácie, tie pocity, presne, že zatlačí ma do sedadla. Že nezažíva ten vodič také tie prudké
zatlačenia do sedačky, potom zrazu prudké hodenia dopredu. Možno skôr spolujazdci to ocenia, lebo keď je človek nešetrný v tom elektrickom aute, tak tým spolujazdcom vie byť relatívne rýchlo zle. Mm-hmm. A toto je práve niečo, čo to Heart of Joy dokáže riešiť a tie prechody medzi tou akceleráciou, rekuperáciou, plachtením sú veľmi plynulé, zastavenie je veľmi plynulé a funguje to tak nenápadne. Fíha, tak o tomto som zatiaľ ešte len počula. Dúfam, že si to budem môcť aj vyskúšať. Lebo presne to som chcela povedať, že tie elektrické autá, ako mali ten rýchly nástup v podstate výkonu, tak ono v podstate v istých situáciách to mohlo byť aj dosť rizikové. Možno na mokrej ceste alebo neskúsený vodič to neodhadne a šlapne na ten plyn, ako bol zvyknutý na svojom dízle a ho vystrelí. Takže že toto je asi cesta dobrým smerom. Určite áno. Ako sa vraví, fyziku človek neuklame, ale zase máme k dispozícii tie asistenčné systémy aj v tých elektrických autách, aby boli presne takéto rizika pri tom prudkom náraste výkonu minimalizované. BMW využíva funkciu ARB, kedy vlastne tá riadiaca jednotka motora je priamo napojená na tú trakčnú kontrolu, čiže je tam skrátený ten proces medzi vyhodnocovaním tých vstupných údajov a tej reakcie. Z pohľadu vodiča sa bavíme možno o 10 krát rýchlejšej reakcii. Fíha, tak to je vlastne skoro okamžite, veď to už aj teraz bolo rýchlejšie, auto reagovalo rýchlejšie na začínajúcu krízovú situáciu ako vodič a teraz hovorí, že je to ešte 10 krát rýchlejšie. Pocitovo. Super, tak tie auta sa naozaj starajú o našu bezpečnosť. No a to Heart of Joy, teda to súvisí s batériou alebo s tým elektromotorom, alebo proste kde nastala tá zmena? Heart of Joy v podstate prichádza s tou triedou nových vozidiel, kedy je to zase priamo v BMW vyvinutý hardware, riadiaca jednotka, ktorá v kombinácii s ďalšími zopár riadiacimi jednotkami rieši všetko od teda nejakého infotainmentu, komfortných funkcií, aj teda samotnú jazdu, samotnú rekuperáciu, dávkovanie výkonu. A v rámci tzv. Symbiotic Drive aj podporuje toho vodiča nie takým spôsobom, ako sme možno boli doteraz zvyknutí, že napríklad adaptívny tempomat, hoci sme ho mali aktivovaný, ako náhle sme vstúpili na brzdu, tak sa vypol. Toto pri tej novej triede odpadá a to auto podporuje toho vodiča a v rámci nejakého procesu šoférovania tak nejak plynule, tak nejak prirodzene, podvedome až. Čiže aj toto sa dá tak nejako nastaviť, že personalizovať ten jazdný štýl dokonca? Tak nejako sa to dá povedať? Ako pri tej klimatizácii. Stále nám zostávajú nejakým spôsobom jazdné režimy vo vozidlách. Či už sa bavíme teda o športovom alebo nejakom efficient režime zameranom zase na predĺženie dojazdu, väčšej efektivite toho vozidla. Ale v niektorých modeloch sa nám objavujú aj iné režimy, už nie priamo jazdné, už sú skôr o nejakej zase atmosfére na palube, čiže toto je tá cesta, ako sa využíva aj digitalizácia toho auta, že nemusí to byť vyslovene len o jazde, ale aj o tom, ako sa človek v tom aute cíti. A rekuperácia v tomto novom rozhraní, alebo ako to povedať, funguje takisto? V podstate rekuperácia, pokiaľ je nastavená v adaptívnom režime, funguje viac menej autonómne a vie reagovať na jednotlivé jazdné situácie. To znamená, auto vie identifikovať, že sa blíži z okresky do obce, že sa blíži ku kruhovému objazdu a prispôsobuje tomu tú rekuperáciu. Po prípade, keď vidí, že pred ním voľná cesta, tak človek... A toto ako vidí? To vidí cez mapy? Kruhové objazdy z jazdy z diaľnic a podobne, tie vidí aj cez mapy, ale zároveň sa využíva tzv. CAFAS kamera, ktorá je umiestnená za čelným sklom, ktorá dodáva dáta viacerým asistenčným systémom, či už je to vybočenie z jazdného pruhu, alebo po prípade teda sleduje aj tie zmeny jazdných pruhov, sleduje pomocou radaru, či sa pred ním nachádza nejaké vozidlo a podobne. Wow, tieto nové veci. A stále platí, že ak chceme jazdiť na elektrickom aute naozaj efektívne,
tak by sme mali využívať tú navigáciu, ktorá je v aute a nie nejaký ten proste aplikácie na telefóne, pretože tá navigácia v aute práve zohľadňuje alebo vyberá tú trasu tak, aby bola čo najefektívnejšia. Určite áno. Zároveň tie mapové podklady, ktoré sú vo vozidlách, majú aj topografiu tej trate. Čiže to auto sa vie pripraviť na to, že bude sa blížiť nejaký zjazd z kopca alebo výjazd do kopca. Nehovoriac o tom, že keď sa používa tá integrovaná navigácia, tak odpada nejaká nutnosť pri tom elektrickom aute plánovať si tú cestu dopredu. Stačí mu zadať tú cieľovú destináciu a už samo si to auto vypočíta podľa topografie, podľa priemernej spotreby, aký bude ten dojazd, kde sa oplatí nabíjať, tak aby to bolo zase pre toho používateľa čo najefektívnejšie. Po prípade má možnosť si zvoliť nejaké parametre, ktoré preferuje. To znamená, s akými percentami chcem prísť na tú danú nabíjačku, prípadne s akými percentami chcem prísť do cieľa, čo dáva význam, pokiaľ viem, že budem mať možnosť nabíjať v cieli, tak stačí mi tam prísť s 10%. Pokiaľ nebudem mať možnosť, tak si tie percentá nastavím vyššie, aby som nemusel hneď na tej spiatočnej ceste možno nabíjať. A takýmto spôsobom to auto bere do úvahy potom aj tie zadané kritéria. OK. No a keď sa teda bavíme o tom nabíjaní, tak aké sú dnes dojazdy, aké sú možnosti dojazdov elektrických aut? Aktuálne z BMW iX3, čo je vlastne prvé vozidlo z triedy novej klase, sme prekonali podľa VLTP 800 km hranicu. Wow. Pri i3, ktorá príde na trh koncom tohto roka, tak sa budeme baviť asi už o 900 km hranici dojazdu. Samozrejme vždy platí, že ten dojazd sa odvíja od spotreby. Áno, veď to jazdný štýl výrazne ovplyvňuje tento dojazd, že? To treba povedať, pretože my sa veľmi často stretávame na našich tréningoch, kde prídu ľudia si testovať svoje elektrické auta a sa nám sťažujú, že papier znesie všetko, 600 km som mal mať dojazd, nedojde ani 400. A potom my už aj na tom tréningu vidíme, ako plynulo, alebo respektíve neplynulo jazdí, ako nevyužíva integrovanú navigáciu, ako si napríklad nenahreje v zime auto ešte počas nabíjania z elektriky, ale si ho zahrieva vlastne až počas jazdy. Také detaily, ktoré vedia dať dokopy tú mozaiku, že proste to nepoužíva efektívne. Práve preto aj zo začiatku moja otázka, že tých ľudí treba proste naučiť jazdiť tie nové auta. Chce to trošku zvyku, hlavne pri tých elektrických autách. Zároveň treba povedať, že tie údaje, ktoré sú udávané podľa metodiky VLTP, sú uvádzané až do, nie minimálna hranica, ktorú človek odjazdí s tým daným vozidlom. A zároveň je to nejaký údaj, ktorý reálne niekto s takým typom vozidla zajazdil. Samozrejme, treba brať do úvahy aj to, že je to zajazdené na základných diskoch, nižšej výbave a podobne. Platí, že čím väčší disk, čím širšia pneumatika, tým väčší valivý odpor, tým nižší dojazd pri tom elektroaute. Ale presne dôležitá je aj tá prekondícia. Jazdný štýl tiež do určitej miery a to samozrejme prispieva, ale takisto aj tie vonkajšie vplyvy, teplota. A čo je taký najväčší, povedzme, že game changer v technologickom vybavení BMW, ktorý by si tak vypichol za posledné roky? Čo tie auta dokážu? Tých funkcií a technológií, ktoré tie autá v sebe majú zabudovaných, je extrémne veľa. Takže je tvoja najobľúbenejšia. Za posledné roky najviac som bol práve prekvapený pri tej novej iX3 a pri tom, ako funguje ten adaptívny tempomat a ako spolupracuje s tým samotným vodičom. Sám osobne veľmi adaptívny tempomat nepoužívam. Ani na diaľnici? Ani na diaľnici. Výnimočne, keď je to vyslovene, že dlhá trasa v zahraničí skôr, lebo v našich podmienkach vždy niekto nájde tú medzeru, ktorú si to auto drží ako bezpečný rozostup, takže skončil by som vždy na konci. Ale
prekvapilo ma teda to, akým spôsobom to auto dokáže teda fungovať, podporovať toho vodiča tak, že si to v podstate ani neuvedomuje. No a ktoré sú také najobľúbenejšie modely na Slovensku? Kľudne môžeš porovnať napríklad, že spaľovacie motory elektrické a potom v rámci elektrických alebo v rámci spaľovacích, že proste ako zákazníci reagujú na nové autá BMW. Ak to vezmeme v nejakom globále, tak určite SUV kategória vozidiel je tá najpopulárnejšia už dlhé roky. Jedným z najpredávanejších modelov je BMW X5. A za posledný rok ju predbehla X3 nová, ktorá vlastne tiež je veľmi zaujímavým modelom s novými technológiami a funkciami. A ten pomer voči elektrickým autám, ak to vezme globálne, za minulý rok skupina BMW, to znamená aj značka BMW, aj Mini, aj Rolls-Royce, predali okolo 2,5 milióna vozidiel celosvetovo a z toho nejakých 26% vozidiel bolo čisto elektrických. Globálne na svete. Globálne na svete. Fíha. A máme aj na Slovensku takú štatistiku, či tu je to trošku... Nie, úplne viem povedať za nás, ako za Autopalos, tam sme sa hýbali niekde okolo 12-13% podielu elektrických vozidel. Ale má to teda rastúci trend, alebo je to tak nejako zastabilizované na tom takom nejakom pomere? Určite ten trend je rastúci, aj s tým, ako prichádzajú tie nové technológie batérií, väčšia efektivita tých vozidiel, väčšie dojazdy samozrejme, to je základná téma pri elektroautách, tak ten trend sa posúva, že už to není len nejaké možno tretie auto do rodiny, ktoré použijem na ten presun po meste, ale už sa to stáva plnohodnotnou náhradou toho hlavného auta. A to, že majú lepšie dojazdy tie elektrické BMW, je to tým, že majú väčšiu baterku, alebo tá batéria je len možno nejaká iná? Tak som sa laicky opýtala. Vždy je to hľadanie nejakého pomeru medzi tým, má aká byť veľkosť tej baterky, lebo tá batéria niečo váži, výkonu toho auta podľa tej kategórie, ktorej sa nachádzame, aby to zase nebolo niekde ustrelené alebo podstrelené. Čiže snaží sa BMW nájsť vždy taký ten sweet spot, aby ten dojazd voči tomu výkonu, voči tej váhe bol primeraný. V čom má BMW z môjho pohľadu výhodu je efektivita prevádzky tých vozidel. To znamená, že tie spotreby, ktoré sa dajú dosahovať, sú veľmi zaujímavé oproti možno vozidlám iných značiek a tým pádom v kombinácii s tými veľkosťami batérií sa odvíja aj ten už celkom zaujímavý dojazd. Vnímaš nejaké mýty, ktoré kolujú medzi ľuďmi, možno práve medzi ľuďmi, ktorí ešte sa neodhodlali si zadovážiť elektrické auto, a teda nejaké mýty, ktoré nie sú pravda? Také štandardné globálne mýty o elektromobilite sú, že elektroautá horia, že ich není kde nabíjať a podobne. Je to možno spôsobené tým, že je to stále nejakým spôsobom nová technológia a minimálne teda to, že ich není kde nabíjať, sa dá veľmi jednoducho vyvrátiť. Tých nabíjacích bodov aktuálne je extrémne veľa. V rámci služby BMW Charging združujeme aj všetkých štandardných providerov nabíjacích riešení, či už na Slovensku, alebo aj v rámci celej Európy. Čiže ani tohto sa není nejako extrémne treba báť. Stačí vám vlastne jedna karta, jeden účet, nabíjate kdekoľvek po tej ceste ste. Super. No dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas a že si medzi nás prišiel, sme sa porozprávali. Ja osobne sa naozaj teším, že keď si vyskúšam tú novú iX3 a kto vie, možno sa ešte stretneme v ďalšom podcaste. Ďakujem pekne za pozvanie. Ahojte, s vami sa lúčim a teším sa na ďalší diel.